Čaute ľudia, tu je Dogan 007. Dneska sme tu na nejakom serveri, som mnou, iba sama som tu vlastne. Dneska si zahráme to Dead Run. Proste sa to píše Dead Run. Pôjdeme tuto do tejto arény. Tu sa za chvíľu prihlásia niekoľkí ľudia, aspoň dúfam. Prihláste sa! A pôjdeme hrať Dead Run. Ale chcem, aby sa to čo najskôršie začalo, lebo nemáme moc veľa času. Rýchlo, začni sa. Poďme. Nie, 190 3 minúty. Niečo. Zapálime sa. Uli, ela. Sa môže konca. Jo, takže skrátilo sa to na 50 sekúnd, teda minútu. Teda 60 sekúnd je 1 minúta, ale to je proste jedno. Skrátilo sa to proste. Jednoducho povedané. Skúsime zamknutú samovražda. Tak to moc, toto si zatiaľ... Dobre, hneď prvý, ja neviem to dať. Tu si poďampujeme. Hopla. Hopla. Ja som to nedala. To je tak smutné, že ja som to nedala. Jo, nevadí, trošku sme si to skrátili. To nikomu neprekáže však. Dobre, my sme runeri. Táto arena býva najčastejšie. Teraz je tu nejaká pekná, ale na nič ukážka. A vôbec neviem, o čom tam ako vravia. Lebo je to po anglicky a zase tak po anglicky moc neviem. A neviem, či niekoho vlastne zaujíma, keď to videl už asi 300 krát. Aj tých, čo to vedia prečítať. Rýchlo. Ak by ste chceli nejakú minihru natočiť, tak povedzte. Napíšte teda do komentárov alebo niekde. Ten čo robí. Tak už môžeme ísť, dobre. Tak, a v tejto hre vlastne ide, že musíte ísť nakoniec do cieľa čo najskôr. Vlastne. Neviem, ono to sa to pustí a ja spadnem. Čo som povedala. Tak, rýchlo, zdraj, ideš. Počkajte si tam. Tak ja tu risknem tiež. Nevadí, tak skúsime to ešte raz. Teda viackrát. Ale tak fakt nemusel, ja neviem prečo to je vždycky na mňa, alebo som nejaká čo je zaujímavá, ktoré chcú to zapustiť. Jo, čekujem na to. Rýchlo. Nechcem to. A pekne to stačí. Ako môže byť niekto tak tupý. Hop. Rýchlo, bež. Jo, ešte. No zase. Moc sme ako... Rýchlo, počkaj. A všetky zadania. Pôjdem. Bež. To neviem čo je. Zase toto, to nemám rada. Jo.
vždycky si myslím, že tu je... Ajaj. To sme nemali. Ja som myslela, že je to pustené. Tak rýchlo, nebudeme utekať, aby sme boli... Čo, niekto tam žije v cieli? WTF? Však to sa ani nedá. Bež. Super. Tak, my sa skúsime byť aspoň tretí. Bež. No tak nič. Ježi, niektorí ľudia sú krásni. Ale však presne na mňa, no zase to tam štikne nebodaj. Rýchlo, jo, super. Sme 9, super, to nechceme. Tak, to bude asi pre dnešný diel všetko. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, bolo krátke, prepáčte, ale keď je také dlhšie, tak sa strašne dlho načítava. A to by sme nechceli. My chceme mať čo najrýchlejšie videá, všakže. Tak, čaute.